Ideš na to? Sluníčko. A hlavne ide cez mŕtvoly. Vlastne cez ľudí. Sa čudujem, že to vyšlo. Neviem, kam sedí, ale už to presne bola, to je dobrý dieťa. Nikomu sa nič nestalo? Teraz musí z rýchlosťou položiť. Aha. Však nemá zvonček? Tým si aj. Týchto dvoch poznám. Čo robíš? Náhoda. Idem domov. Píšeš nový telefón, či čo? Nie. To je starý. Starý. Neumieraš, že? Nechceš si nás jednať. Robíš nekrolog? Čo robíš? Nekrolog. Ty nás točíš? Ty má nekrolog? Určite. Točím. Jak ste na to prišli? Neviem. Aha, tam je Jaro, môj spolužiak ďalší. Čo robíš? Dneska máme zraz, vieš, boli sme v galérii. Pozor. Ani nepozdravíš, že ťa obiehal a ty nič. Vy sa poznáte a vidíte, aký je ten svet malý, že? Mám zeň menšie okuliare. A ty si ma obehol? Hej, teraz čo na to všetko? Ešte keby obehol. Lebo však ako, servus, čau. Čau. Prepáč, ja som bola. Dejte sa, Zuzko. Ale čo robíš? On natáčil dneska. No to som si všimla, ale ne. Ale to mohol dať na pocket. Dostali sme úlohu. Nájdeš sa na pocket. Ale fakt? Tam je všetko, skončí. Ja ti potom zaplatím, ale to by mať. To je lepšie ako odpadkový kôš, vieš? Potom si to pozrieš na ono. Ešte bol som doma, ale bral som polí. Ja som najhoršie na to, že ja som išiel aj cez zimu. A však máš všetko. Ruka nemáš zlomenú. Ma to stále šmykalo, vieš, na bicykli. A vy kam idete? Bol v zime na bicykli. Neviem, prechádzame sa. Hej? No. Nás sme zlinu a tak. A švorc. Hej. Slovenskí študenti Máme nemajú za krízu. čo. Vodobajk. Som si kúpila normálne, že udené korbačiky a potom mi nechutili a stáli €24. Tu budete, že neboli jediní. Tak potom asi fakt neboli dobre, čo? Podáš, že si kúpila neudené. Som počul, že udené. Je to natočené, tak si to A potom vypočujem. neboli náhodou predudené? Že si ich mala do udice? Vy ste všetci spolužiaci? Hej? Ej, poznáš ešte niekoho? Nie? Ja zo strany. Ešte teraz. To mi je záhada. Počkej, však ty už si teraz čo vlastne? Ty už si bol? Počom? Ty si navyšli. On už je za Zenitom. Aj Zlatko má Už navička, má 50 rokov. Už si BC, nie? Či nie si ešte BC? Ani tak rýchlo nebude. Díky, že si ma Nedali predstavil. sa ti? Nemáš zač. Sa to dá povedať. Čo si náš? A čo je jemu? Dneska je úplne jak mechom švasnutý. Prečo? On už pil, či hulil, či niečo? Nie, náhodou. Neviem sa natočiť. Ty robíš záznamy Práve pre som takto koho? vyzerá normálne, vieš? Ja viem, ja ho už poznám nejaký ten... A mne Pre sa tých, čo nie zdalo... sú zo Žiliny, aby videli, že aký to Aha. tu je, vieš. a že- Aha, no super, a na videu budeme Aha, len dvaja, Židia. tuto pár tvojich spolužiakov. Dosto. To akože ideš celým mestom teraz? Áno. Chceš ti baterka? Čakal, kedy ti niekto vrazí, že čo robíš mladý? A ty ako? Čo urobí mladý? Dobre, Čo urobí? dá sa, maturujem. Maturujem. Nad Lebo čím? musím. Musím. Chceš mám zájadať? No, Ja by som tiež musel byť To Dalo je by lepšie, sa. že keby som vysokoškola. neopakoval. už by sa dalo. Ale kde? Hej, Risko. Opakovanie máte. Tomu vravíš ihrisko? Ale tam je Zapáčilo, ešte. že... Ja som to videl včera a bolo mi zle z toho. Áno, je to také Páči úžasné, sa ti že... na strednej? No nie. Ešte, že ideš Vysokoškola od je teba. lepšie. By som ťa zbila, keby som nebola pacifistka. Feministka, či čo? Pacifistka? Ale aj to som, ale... Ja som v toľkých spolkoch. Znači, máme tu na videu. Vaše prvé domáce video. Ale fakt, prečo to robíš? Čo? Prečo to robíš? Neviem. Vadí ti to?
Koľko to Chcem spraviť taký veľký dokument, že toto je Toto je veľký dokument. Všetkými a všade. Potom k tomu hudbu nebude počuť tie To naše. podľa mňa nebude počuť ako prezentácia, nebude jen, ale ilustrácia, bude si vidieť celú cenu. Čo sa všetci dívajú, ako keby prvý raz videli mobilný telefón? Neviem, je to čudné, keď ich natočí, že nemáš na seba nič nízka televízia, alebo tablet TV, alebo niečo také. EŠTB? Štát EŠTB? Štáb? Ty kokos. Tak, to je super. Čo je atrakcia? Chlapík v rúžovom tričku, to je niečo. No, To on tak Bože, nevidí. nie som zvyknutá byť takto pred kamerou a nie som ani upravená. Ale to vyzerá super, vieš, ako nerobím možno. To vyretušujem. Hlavke ťa vyretušujú, on ťa vystrihne. Presne, ja sa vystrihnem, ja viem, kedy sa mám... Čo? No, ja som valil sem, o 5:00 som Na bicykli? nestíhal. Zhoda náhod. Aha, pes. Prečo by nemal použiť na bicykli? Už nemôžeš. Firmu zoberú. Nevadí, budeš. Na bicykli sa utíka ľahšie ako na aute. My sme si niečo v akve dali, že? Ty môžeš aj pomedzi domy, stromy a tak. Pôjdeš povedať na bicykle. Ale môžeš platiť bicykel podrobný. Môžeš. Hej? Neukradli ti ešte sedlo? Dobre, tak ti ho natočím, aby si si ho poznal. Potom ti to pošlo ako také pamätné video. Tak tu je tvoje bicykel, keď mal ešte sedlo. Tak by si To budeš jazdil potom bez, aj na no. policiu dať, vieš, akože proste takéto To je sedlo. dôkazový materiál, vieš, že si budú musieť pozrieť celé to 10-minútové video. Ale to nie je Vlado, A čo lebo teraz potom mi práve- zadržia telefón. To má minimálne pol hodiny, však on už keď šiel z dola, tak to Alebo na dobu kameroval. vyššie- On ma kameroval, ako idem na bicykli hore, vieš. Prečo? To zvládam. Ja toto sú ako čo dokru. A vy ste do Krutka, obeť náhodného Môžeme to incidentu. svojim deťom môcť ukazovať, že vidíte, ti za mladá, na farské schody vyššie na bicykli. Cože? Lebo ak sa tak teraz vlastne si uvedomím, že tu nám bola ešte na tých schodoch taká široká vlastne tiež rovina, tak tie schody boli moc široké, ale teraz sú široké a ešte boli ďalšie. To vieš, oni ich ešte zúžia podľa mňa. Aby tu mohli do tej budovy vôbec čosi. Ale ináč posluchám. Vlastne druhý podočaný. Dobre, končíme.